Keď som v roku 1993 prvý raz otvárala brány gymnázia, ktoré bolo práve v tomto roku zriadené, tak jeho zameranie bolo predovšetkým zameranie na výučbu jazykov, a to na výučbu jazykov nielen cudzích neslovanských, ale aj cudzích slovanských. Práve to zapríčinilo, že z gymnázium bolo týmto svojim zameraním špecifické a osobitné a patrilo medzi prvé gymnázia na Slovensku. Žila do vzdelávania, vsunúť moment vzdelávania cez dušu. To ako ďalší povinný predmet boli dejiny umenia, doplnené ďalšími voliteľnými predmetmi, taktiež z oblasti umenia, a to či už išlo o šľubie muzikál, alebo literárno-dramatický odbor, výtvarný odbor, hra na hudobný nástroj. S veľkou radosťou a nadšením som prijal výzvu Slovenskej nadácie Silvie Kašparovičovej, a to výzvu zakotvenú v projekte Otvorme deťom brány na golfové ihriská. Sama osobne som mala možnosť sa zoznámiť s touto hrou v zahraničí, predovšetkým veľa o nej počuť a predovšetkým sa oboznámiť s tým, že je to hra alebo zábava, ktorá je na čerstvom vzduchu. Svojím príspevkom, svojím snažením nejakým spôsobom ovplyvniť a zmeniť v takej miere. A že skutočne je to zábavná hra. A prejaviť poďakovanie za všetkým, kto sa tohto zúčastnili, lebo v golfe, ako si nepoznáme medzi toho prekážky, poznáme len priateľstva. A hovorí sa o tom, že to je šport milionárov. Naopak, ja vám poviem, že sú milionári tí, ktorí hrajú golf, lebo získali nesmierne množstvo známostí, priateľstiev, začali spoznávať tak pekne prírodu, ako som ja za svojho života ešte nepoznal. Takže ja vidím v tomto nesmierne bohatstvo, ktoré je. V decembri nás bolo 3020, dneska nás je 4200. Aj toto je jeden z tých krokov, kde sme sa rozšírili a predstavujeme sa takýmto fantastickým spôsobom, ako sa potrebujem na tejto škole. Ďakujem veľmi pekne. Zároveň si dovolím odovzdať panu riaditeľovi dva symboly. Jedna je vlajka SKGA, ktorú majú oprávnenie mať vyvesenú. A druhé vlajka EGA, to je Európska golfová asociácia, ktorej sme všetci členom. Nemiluje, rovnica sa nezhoduje, chcem byť s tebou, chcem byť s tebou. Tá prvá pieseň je práve o tom sne. Podrží ťa sen, na pleciach pláž, s najdrahších hlávok, písmenom bol sviatok, žiarilo jeho len, dobrú noc, noc, blížilo za úsvit, treba to raz skúsiť, podrží ťa sen. Keď utrie zvon a vstáva svet, vstáva svet, dnes nic nepáš, i party sa mnou rozplynú v tme, ja zostávam sám. Tak, a máme to za sebou. Ja by som ešte dala, chcela by som poďakovať pani Kašparovičovej, pánovi Balogovi.